Behaj za ním. Nechaj ho trošku, musíš behať za ním, láska. Ale tak, neťahaj, ty musíš za ním behať. On do toho kroví, aby sa ti dostala, už si v prdeli. Vonku, tam nech nejde, lebo hej. No. A teraz. Nie, tak nie na opačnú stranu, Kajuška. Ale za ním, nie od neho, aby nemusela si ho tak brzdiť. On u teba uteká preč. Tam ho nepust do toho kroju, lebo sa mať ho ťažko vybereš von. No. Chyť ho teraz, už si ho chyť a už ho zober na ručky. Už ho zober na ručky, lebo